všetkých fanúšikov športu. Dnes mám špeciálne video pre vás. Chlapci v jednej mojej skupinky sa rozhodli, že budú celú hodinu len skákať. Už tu máme skoro rekord. Teda nie je to celá hodina, je to skoro 40 minút, teda bude to 40 minút, keď to zrátame dokopy. Takže ja vám ich takto pekne teraz ukážem, ako oni skáču, už ako aj vyzerajú po nejakých 25 minútach. Takže sledujte. Zvládnete to ešte ďalších 10 minút? Tak poďme, dajte si aj beh jeden, dajte si taký krátky beh, poďte, bežíme. Aspoň trošku. Nie, na trampolínach ste sa rozhodli, že budete celý čas. Nie beh po zemi, Týmko, na trampolíne, stále sme na trampolíne, poďme, šup. Takže tak, poďme do toho, pridajte sa, kto chce. Pa, pa.